prechádzku. Poďme nazad. Tu ideme nazad. Na prechádzku. Jsou tu naši přátelé, kteří jsou velmi dobří v hledání věcí. Já špion, dnes na džinželu. Jedeme. Jde. Nazad. Chytíme strýka, chytíme strýka. Joj, pomaly, kroky, jak sa ponáhľaš. Když to táhle, zaslechli nějaký zvuk. Byla to Maruška, která jezdila na cinkonce. Artisté z Koníkova cirkusu nemohli věřit, že Maruška umí tak báječně jezdit na cinkonce. Jezdila kolem dokola. Pojď se můj. Kde ideme? Samson. Kde ideme my, kde? Enrico. Kde ideme? Anička. Kde ideme my, kde ideme? Nazad. Ukáž, ako chodí po schodoch. Lezie. Nahore. Poď sem. Tu si sadneme. Poď hore, tu, poď ku mne. Tu, alebo tu nižšie, no. No poď sem, tu si sadni, poď. Poď hore. No. To je špond jeden. Poď. No, hore. Tu si sadni ku mne. Tak, si sadni sem. Tu. Tu si sadni. Nie hore už, tu sa otoč. Tu sa otoč, to nehaj kvety tak. Nie, nemôžeš to. To je back. Tu poď sem si sadnúť. Kde ideš? Kde? Kde už išla hore? Trhy. Nemôžeš to. Kde toto je baba? Nemôžeš to, som povedal. Povedal, že nemôžeš to. Komu som to povedal? Čo ide? Kde ide? Kde je baba? Kde je? Tu je. Spuntík. Čo to robíš? Nemôžeš to. Povedal som, že nemôžeš tie kvety. Nie. Nie. Ty beťarko malá. Stadi to za mňa. To úsmev, jak vidno. Čo tak smejka? Kde je? Chytím ťa. Chytím. Kde ideš? Chytím na to rokuju. Poď se môj. Kde je? Tam hore. Kde je? Čo to ty tu zazme? Kde si ty? Tam si ty vyšla, ty beťarko. Tam si ty vyšla. Back. To je šiška. Čo to je? To je šiška. Povedz telefon. Kolese. Počkaj, jeden jak zistí, že sa krúti. Kolese. Ide krútiť. Kvety, no. Nie kvety, nemôžeš to.
nie.